Život v našom meste ochromuje koronavírus. Povieme vám, ktoré akcie a podujatia sa rušia a aké preventívne opatrenia robia mestské časti a rôzne inštitúcie. V našej reportáži si posvietime na problém s nelegálnymi billboardmi na Jeseniovej ulici a náš host sa s nami podelí o to, čo minulý týždeň riešila mestská polícia. Začína sa dnešné metro. Vítajte. Koronavírus zrušil aj mnohé akcie a podujatia, ktoré sa mali v týchto dňoch konať v našom meste. Ide o ČSOB Maratón, Vyšegrad Film Fórum či Febiofest. Do konca mesiaca bude zatvorené aj kino Lumière a zrušené sú predstavenia v Slovenskom národnom divadle. Zatvorené sú aj všetky športoviská, ktoré spravuje Stars, teda aj zimný štadión Ondreja Nepelu. Posledné kolo nadstavby by teda v nedeľu 15. marca proti Popradu mal Slovan odohrať bez divákov. V rámci preventívnych opatrení obmedzujú úradné hodiny aj miestne úrady. Informujú o tom na svojich webových stránkach. Koronavírus ohrozuje aj blížiace sa maturity. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu zatiaľ ale nevidí dôvod na prípadné posunutie termínu písomných maturitných skúšok v súvislosti so šíriacím sa novým koronavírusom. Ak si to ale situácia vyžiada, je rezort na takýto krok pripravený. Predseda Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba totiž nevylúčil, že ochorenie by mohlo zasiahnuť aj do organizácie písomných maturít v Bratislavskom kraji. Dopravný podnik Bratislava zrušil premávku autobusových liniek 131 a 184 a školských spojov. Linka 31 bude zároveň premávať v režime školských prázdnin. Dôvodom je zrušenie vyučovania na základných, stredných a vysokých školách v hlavnom meste pre nový koronavírus. Zmeny platia do odvolania. Okrem toho dopravný podnik dezinfikuje všetky svoje vozidlá. Na Latorickej ulici sa v pondelok stal smrteľný pracovný úraz. Ten utrpel zamestnanec po páde zo strechy. Udalosť už preveruje inšpektorát práce v Bratislave. Ide už o 9. pracovný úraz s následkom smrti v tomto roku. Z dlhodobých štatistík inšpekcie práce vyplýva, že pondelok je jedným z najrizikovejších dní v týždni. Múzeum školstva a pedagogiky po 20-ročnom pôsobení v Petržalke už sídli v takmer storočnej budove bývalej školy v Devínskej Novej Vsi. Budovu na Charkovskej ulici objavili pracovníci múzea náhodne v roku 2013, keď spolupracovali na projekte natáčania dobového filmu zo školského prostredia. Budova poskytuje nielen vhodné priestory pre múzeum, ale i možnosť zachovať a využiť potenciál školskej pamiatky. Staré mesto sa od roku 2010 vždy 10. marca pravidelne pripája k akcii Vlajka pre Tibet. Spravila tak aj tento rok. Dnes teda vyvesili na budove miestneho úradu na Vajanského nábreží zástavu Tibetu. Celosvetová akcia Vlajka pre Tibet vznikla v polovici 90. rokov v západnej Európe s cieľom upozorniť na dlhodobé porušovanie ľudských práv v Tibete. Tento rok sa do kampane zapojili aj mestské časti Petržalka, Rusovce, Dúbravka, Lamač a Rača. Nové mesto od roku 2017 bojuje s vizuálnym smogom. Zastupiteľstvo sa preto dohodlo, že zvýši cenu nájmu pre reklamné plochy. Zatiaľ, čo niektorí prevádzkovatelia billboardových spoločností toto pravidlo rešpektujú, iní majú reklamné plochy osadené aj bez platných zmluv. To je aj prípad 8 billboardov na Jeseniovej ulici. Na plote ich nechce škola, škôlka, mestská časť, rodičia ani poslanci. Aj napriek tomu je 8 billboardov na Jeseniovej ulici stále umiestnených. Nájomná zmluva spoločnosti Nubium, ktorej billboardy patria, pritom vypršala už pred 2 rokmi. My sme už dopredu avizovali, že tieto billboardy tu už ďalej nechceme, v žiadnom prípade, nakoľko chystáme už dlhodobo využiť toto oplotenie na náš školský projekt, na tzv. Galériu na plote. S billboardami nesúhlasia jednoznačne nielen zamestnanci, ale aj rada školy, máme o tom uznesenia, ako aj rodičia. Tak dúfame, že v blízkej dobe sa tento náš dosť veľký problém vyrieši.
Problém s reklamnými plochami vznikol už v roku 2017, keď sa mestská časť rozhodla bojovať proti vizuálnemu smogu. Vtedy miestne zastupiteľstvo zmenilo podmienky nájmu billboardov a navýšilo sumu nájmu. Na to v podstate vyvolal rokovanie pán Peller z firmy Nubium, ktorá tam má 6 billboardov na plote škôlky a 2 billboardy na plote základnej školy, s tým, že nesúhlasil so zvýšením nájmu. Bolo vlastne k tomu stretnutie priamo na pôde škôlky, kde teda on zásadne proti tomu vystupoval. Ja teda som tam bol ako poslanec gesčný a som argumentoval, že prečo si myslím, že teda by mal platiť tú zvýšenú sumu. On to teda odmietol. My sme sa teda nakoniec dohodli, že v podstate sa im predlží už tá zmluva len o rok, do vlastne apríla, myslím, roku 2018. A s tým, že potom už sa tá zmluva ďalej nebude predlžovať. Proti bola aj rada školy. Vlastne všetci s tým boli nejakým spôsobom uzrejmení. Škola vlastne včas podala v tom roku 2018 žalobu na vypratanie pozemku, pretože zjavne akože oni nemienili tie billboardy odtiaľ odstrániť. Boli tam ešte dva billboardy druhej firmy, Euro AVK. Oni svoje billboardy odstránili bez nejakých väčších problémov, ale firma Nubium ich tam má do dnešného dňa bez akéhokoľvek právneho titulu, bez akéhokoľvek vzťahu k tomu pozemku. Podľa poslanca Vláčikyho sú billboardy čiernou stavbou a mal by proti ním zasiahnuť stavebný úrad mestskej časti. Mám za to, že stavebný úrad čaká na ukončenie súdneho sporu, ktorý bude pre neho ten relevantný a na základe toho bude konať. Za posledné 2 roky už prebehlo niekoľko stretnutí so školou aj zástupcami billboardovej spoločnosti. Zhodu však nikdy nenašli. Po poslednom rokovaní so spoločnosťou navrhuje starosta ďalšie stretnutie. Témou by malo byť zredukovanie billboardov na polovicu. Urobím stretnutie so školou a so škôlkou za účasti jeho právneho zástupcu, jeho osobne, nášho právneho zástupcu. Sadneme si a povieme si, aké sú možnosti. Ak škola a škôlka bude trvať na tom, že billboardy musia ísť preč, tak to bude samozrejme automaticky aj stanovisko mestskej časti. Ak bude škola a škôlka ochotná 2-3 billboardy tam ponechať, samozrejme za predpokladu, že sa všetky dôležnosti vyriešia, budeme to rešpektovať. Konateľa billboardovej spoločnosti sme stretli po minulotýždňovom rokovaní so starostom. Na kameru hovoriť nechcel. Kým prebieha súdny spor, sa vraj k tejto veci vyjadrovať nebude. Na otázku, čo by urobil, keby súd označil billboardy za nelegálne, sme tiež nedostali jednoznačnú odpoveď. Súdny spor medzi Novým mestom ako zriadovateľom školy a spoločnosťou Nubium pokračuje aj naďalej. Najbližšie pojednávanie bude v polovici marca. Pre televíziu Bratislava, Natália Babicová. Nasledujúce informácie budú patriť bratislavskej mestskej polícii a jej hovorkyni Tatiane Krúcovej, ktorú vítam v našom štúdiu. Pekný deň prajem. Dobrý deň. Tak pani Krúcová, skôr ako si priblížime konkrétne prípady, pozrime sa na štatistiky, to znamená, koľko prípadov ste zapísali za uplynulý týždeň do toho policajného zápisníka, aká bola skladba priestupkov a ktoré bolo najpriestupkovejšie miesto. Uplynulý týždeň hliadky mestskej polície preverovali v hlavnom meste viac ako 1800 nových udalostí. Najviac priestupkov sme zaznamenali opäť na úseku dopravy. Po dopravných priestupkoch následovali priestupky, ktorých sa ľudia dopúšťali na verejných priestranstvách, či už tým, že fajčili na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, obťažovali okolo idúcich ľudí, používali alkoholické nápoje na verejných priestranstvách. Žiaľ, opäť musím spomenúť aj prípady, ktorých sa dopúšťali prevádzkovatelia najmä nočných podnikov tým, že nerešpektovali stanovený prevádzkový čas a svoje prevádzky mali otvorené dlhšie, ako to majú povolené. No a v neposlednom rade musím spomenúť aj protiprávne konanie ľudí, ktorí znečisťovali naše životné prostredie tým, že robili neporiadok v okolí kontajnerov, ich stoisk, postarali sa o nepovolené skládky na rôzne
rôznych rôznym druhom odpadu. No žiaľ, v tejto súvislosti musím skonštatovať, že naďalej sú medzi nami aj teda takí a tieto prípady svedčia o tom, že sú medzi nami ľudia, ktorým je ľahostajnejšie to životné prostredie a to okolie, v ktorom žijú. Čo sa týka počtu priestupkov na konkrétnych miestach, najpriestupkovejším miestom uplynulého týždňa bolo námestie SMP, odkiaľ naši policajti zistili a riešili 52 priestupkov. V počte zaznamenaných protiprávnych konaní následovala Viedenská ulica, Ružinovská a Paričková ulica. No a čo sa týka našej spolupráce s rôznymi subjektami, tu spomeniem 10 prípadov, kedy sme kontaktovali pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci, 4 prípady sme mali spolupráce s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru a po jednom prípade sme realizovali spoluprácu s príslušníkmi policajného zboru Slovenskej republiky a so zamestnancami zo Slobody zvierat. Spomínali ste spoluprácu s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci až v 10 prípadoch, čo je celkom vysoké číslo. Povedzte našim divákom, o čo išlo v týchto prípadoch. Áno, uplynulý týždeň sme zaznamenali zvýšený počet prípadov, kedy sme požiadali o spoluprácu práve pracovníkov z záchrannej a zdravotnej služby. Nebudem tu spomínať každý jeden prípad, ktorý sme mali, ale pre príklad alebo na pripomenutie môžem spomenúť pár z nich. Tak napríklad v piatok sme prijali požiadavku zo strany policajného zboru, či by sme mohli preveriť oznám, že v autobuse na Lamačskej ceste sa nachádza muž v bezvedomí, pravdepodobne značne pod vplyvom alkoholických nápojov. Toto oznámenie sme preverili. No a privolali sme následne pracovníkov rýchlej zdravotnej služby. O spoluprácu sme zdravotníkov požiadali aj v prípade nájdenia muža, ktorý v piatok v nočných hodinách ležal v strede cesty na zemi, pravdepodobne pod vplyvom omamných a psychotropných látok. Potom spomeniem dva prípady z nedele. V nedeľu sme zasa dostali telefonickú informáciu od občana, že na Cabanovej ulici sa nachádza mladé dievča, ktoré zjavne na pohľad malo menej ako 18 rokov pod vplyvom alkoholu. No a jej stav bol natoľko vážny, že sme opäť privolali zdravotníkov a toto mladé dievča bolo prevezené do jednej z bratislavských nemocníc. No a v nedeľu okolo obeda naši kolegovia si všimli na Špitalskej ulici počas ich bežného výkonu služby muža, ktorý leží na zemi, bol zjavne v bezvedomí, chýbali mu lieky, takže bolo z našej strany potrebné mu zabezpečiť poskytnutie potrebnej lekárskej pomoci a tak opäť sme kontaktovali pracovníkov rýchlej zdravotnej služby. Verím teda tomu, že vo všetkých týchto prípadoch to nakoniec dopadlo dobre a všetci títo ľudia, ktorí potrebovali ošetrenie, už sú v poriadku a sú zdraví. Toto informáciu nedisponujem, ale pevne verím, že to tak dopadlo. Poďme ďalej. V Inchebe sa uplynulý týždeň konal veľtrh pracovných príležitostí. Svoje zastúpenie tam mala aj mestská polícia. Ako ste ho využili vy? Áno, uplynulý týždeň prebehol v duchu pracovných príležitostí. Na Inchebe sa konal v poradí už 11. ročník najväčšieho a najnavštevovanejšieho festivalu pracovných príležitostí na Slovensku. Zúčastnili sa ho tisícky ľudí a my sme našu prítomnosť na festivale využili na nábor nových ľudí, ktorí sa nás pýtali na možnosti a podmienky zamestnania sa na mestskej polícii hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Povedzte teda našim divákom, kto sa môže stať mestským policajtom? Aké predpoklady mal spĺňať uchádzač a kto sa ním môže stať teda? Tak jednou z prvých podmienkov je jeho vek, ktorý musí byť dosiahnutý. Čiže ide o vek 21 rokov, ukončené minimálne úplne stredné vzdelanie s maturitou, telesná a duševná spôsobilosť, bezúhonnosť, ktorú uchádzač preukazuje odpisom alebo výpisom z registra trestov, odbornú spôsobilosť, ktorú získa absolvovaním odbornej prípravy príslušníkov obecnej polície
a úspešným vykonaním skúšky odbornej spôsobilosti pred odbornou komisiou, zloženou z príslušníkov policajného zboru. No, náklady s týmto spojené v plnom rozsahu radí zamestnávateľ. No a aby som nehovorila len o tom, čo požadujeme, spomeniem aj isté benefity, ktoré zasa my ponúkame. Je to náborový príspevok vo výške 2000 eur, ktorý sa vypláca priebežne po dobu 2 rokov. Príspevok na bývanie, príspevok na dopravu, vernostnú odmenu po odpracovaní 5, 10 a 15 a 20 rokov, multisport kartu, možnosť ubytovania v ubytovacom zariadení zamestnávateľa a myslím si, že každého zaujme tá informácia, keď poviem, že ponúkame k týmto platom, ktoré máme, 13. a 14. plat. No a na záver spomeniem, že v prípade akýchkoľvek otázok ohľadom zamestnania sa u nás, sa prípadní záujemcovia o prácu v mestskej polícii nám môžu ozvať, môžu kontaktovať naše personalistky na e-mailovú adresu personalne@mp.bratislava.sk. Tak ja vám prajem čo najviac šikovných a veľmi takých dobrých uchádzačov, aby sa z nich stali potom vaši členovia a kolegovia Bratislavskej mestskej polície. To vám z úplného srdca želám. Ďakujem, aj my si to želáme. Potrebujeme navýšiť naše personálne stavy. Ďakujem pekne za rozhovor. Prosím. Milí diváci, toľko zo zápisníka Bratislavskej mestskej polície. Naším hosťom bola hovorkyňa Bratislavskej mestskej polície Tatiana Kurucová, ktorej ďakujem za návštevu a teším sa opäť na stretnutie o týždeň. Dnešné metro je na konci. Verím, že zajtra nás čakajú priaznivejšie informácie v súvislosti s koronavírusom, ktorý ochromil život v našom meste. Želám vám pekný večer.